Takže čaute ľudia pri dnešnom videu a dneska tu máme DLS Road to the Win of League. Vidíme, že tu máme kariéru. Pomenoval som si to TFK Opotová. No a náš tým vypadá zatiaľ nejako takto. Araujo, náš hlavný hráč, ktorý nás bude musieť držať. A v to aj dúfame. Takže my sa rovno presunieme na Academy Division, čo je vlastne naša tabulka, kde máme aj Birmingham, takže dúfame, že to vyhráme. A my asi začneme hneď z The Hearts. Tu vidíme, že sú 7, ale zatiaľ sa neodohral ani jeden zápas. Takže toto bude náš prvý zápas, ktorý odohráme. Vidíme, že majú lepší tým ako my, až na Raucha a Tigueresa. Takže ideme po nich. Ideme si to dať na výhru. 1 z 15, tu vidíme nášho trenéra Šimona Kohouta. Ich tým. A tu máme ešte aj nejaké tie klasické a kvalita tohto je celkom dobrá, vynikajúci. Center, ale nedokázal tam prejsť. Clark. A tu opäť a je tu throw-in pre nás. Lakrečina Doherty krásne na Harrisona. Harrison sa snažil prejsť, ale to sa mu nepodarilo. A tu sa ešte snažíme troška niečo vybavovať. Je tu veľká šanca. Sedler musel odkopnúť loptu. Horgamf. Škoda, že tam nikto vpredu nebol. Olusaja. Horgamf. Toto bude možno nahrávka na Olusaju. Olusaja sa snaží prejsť. Tu je krásna šanca, ale nedokázal to prejsť, takže ja sa tou DLS-kou začínam iba učiť. Takže to nebude nič. Vynikajúci skluz od Olusaniu. Teraz je tu Horimkemp. Gól! Náš prvý gól, ktorý skoruje Horimkemp. No, ešte raz vidíme, bol tu krásny gól. Áno, takže vidíme, že Podbrvienko do šibenice. Ešte raz, je to krásny gól. V každom dieli si dáme jeden zápas. Tu je aj faul. A červená karta pre Olusaniu. Čo? Toto podľa mňa malo byť na žltú, ale na červenú určite nie. Teraz je tu veľká šanca. Snažil sa to prejsť. Ešte je tu možnosť stihne Ukra, ale Ukra tam nestihol dostať. Toto by mala byť naša lopta, hlavička, ktorá sa nepodarila, a teraz je tu veľká šanca. Lacherty, dobre. A pome. Horimkemp, zaber. Horimkemp nevyboval loptu a teraz je tu protiútok domácich. Vynikajúco. A veľká šanca. Poď. Zaber. Loft kick. A toto nebolo dobré. Toto by mala byť naša lopta. Rozohráme si s brankárom. A je tu polčas. Takže vidíme, že vyhrávame 1-0. Ronald Araujo sa nedotkol ani lopty. Čo mi absolútne nevadí. Kvôli tomu, že to je vlastne obránca a nemali ani jednu šancu. Vynikajúco. Lagerty ešte sa snaží, ale už to tam nepodarilo. Ešte snažíme vybavovať loptu. Ešte Lagerty sa bude musieť vrácať. Vynikajúco. Sandler. Trigueros. Doherty. Loftkick a ešte vidíme, že sa nám bude sabovať.
teraz Clark. Dlhý výkop, tam by mal byť náš Paraude. Tam mohol byť už jeden z hráčov. Vynikajúco. A poďme, Horkampf, strela! Ale nebola dobrá. Ronald Araujo už bude musieť hlavičkovať. Sa nepodarilo, tá hlavička nebola najlepšia. Ale na odvratenie útoku postačujúca. Teraz možno Lockhart stihne tú loptu a to sa stalo. Teraz Borné, Sandler, vynikajúco. Teraz je tu Handremovsa, Hortkampf. Snažil sa to dať na Triguereša, ktorý bežal, ale nedostihol to. Ronald Araujo. Musí stávať. Ronald Araujo. Vynikajúco. A je tu Triguereš. Krásne to urobil Triguereš. Ide sám na bránu. Triguereš ešte to nahrá. Ježiš. Jaká šanca nepremenená. Hornkampf. A strieda Di Pardo za Oakleya. A na strane Hearts strieda Lowry za Granta. Tu je možno šanca, ktorá skluz výborný Hornkampf nedokázal. Ešte Hornkampf krásne sa snaží bojovať. Nepodarilo sa ďalej. Lormfis si to zahrá s Triguerešom. Možno to prejde na Hornkampfa. Hornkampf snaží ho vybojovať. To sa nepodarilo. To Kerty Hornkampf. A je to koniec zápasu. 7 minút nám to postačilo. Na toto hranie vidíme, že TFK Opatová dokončila. Man of the match je Hornkampf. Takže vyhratý meč, tu nám máme nejaké vecičky nášho klubu. A teraz asi hodíme toto sem. A každopádne máme málo hráčov. A tu získame nejaké vecičky. A ešte tu máme náš pás, ktorý už sme za chvíľku a vidíme tabuľku. Sme 6. za 3 bodmi. A tu nám vidíme ešte, že góly má jeden Hornkampf. A tu nám vlastne vidíme, že naozaj top asistencia máme Olusaniu a top scorera je teda Hornkampf. A pozor na to, Robert Boženík je najlepší z Boavisty, má už hat-trick, čo je zaujímavé. No a to by bolo pre dnešné video všetko. Ja sa s vami lúčim. No a teda takto to vypadá v našej lige. Sme 6, ale zatiaľ zbijeme o to. Sme asi 7 za 3 bodmi. A je tu veľa nulových klubov. Hearts sme porazili 1-0. Skoroval nám Hornkampf. Takže sme mu veľmi vďační. A ja sa s vami lúčim s týmto mojim dobrým tímom a žaute.